Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, ktorý sa pre nás obetoval, nech je s vami všetkými. Prajem vám príjemný požehnaný podvečer, sestri a bratia. Cez toto obdobie každý sa snažíme vnímať to, čo tu máme pred sebou, tento veľký kríž, teda Krista, jeho obetu, lásku, a zvlášť streda a piatok bývajú také dni, kedy sa nám osobitne pripomína jeho obeta. Budeme to dnes aj počúvať v prvom čítaní. Tie slova, ktoré hovorí Jeremiáš, asi najkrajší príklad, predpoveď Krista, ktorú nájdeme v Starom zákone. Človek, ktorý prežil podobné veci ako Pán Ježiš. A teda chceme aj my do tejto bohoslúžby určite vložiť naše obety. Chceme ale pred tým všetkým, ako sa budeme modliť v pokore, predstúpiť pred Boha, oľutujme svoje hriechy. Zmiluj sa nad nami, Pane. Lebo sme sa prehriešili proti Tebe. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. A daj nám svoju spásu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Čítanie z knihy proroka Jeremiáša. Prorokovi nepriatelia povedali: poďte, zosnujme plány proti Jeremiášovi. Veď kňaz nebude bez zákona, ani mudrc bez rady a prorok bez reči. Poďte, porazíme ho jazykom a nepočúvajme jeho reči. Pozri, Pane, na mňa a čuj hlas mojich protivníkov. Varí sa zlom opláca za dobro, že mi vykopali jamu? Spomeň si, že som stával pred Tebou, aby som hovoril v ich prospech a odvrátil od nich Tvoju nevôľu. Počuli sme Božie slovo. Thank you.
Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Keď Ježiš vystupoval do Jeruzalema, vzal si o sebe 12 učeníkov a cestou im hovoril. Hľa, vystupujte do Jeruzalema a syn človeka bude vydaný veľkňazom a zákonníkom. Odsúdia ho na smrť a vydajú pohanom, aby ho vysmiali, zbičovali a ukrižovali, ale on tretieho dňa vstane z mŕtvych. Vtedy k nemu pristúpila matka Zebedejových synov so svojimi synmi, poklonila sa a o čo si ho prosila. On sa jej opýtal, čo chceš, vravel on. Otče, aby títo moji dvoje synovia sedeli v tvojom kráľovstve, jeden po tvojej pravici a druhý po ľavici. Ježiš odpovedal, neviete, čo žiadate. Môžete piť kalich, ktorý mám ja piť? Oni mu vravili, môžeme. On im povedal, môj kalich budete piť, ale dať niekomu sedieť po mojej pravici alebo ľavici nepatrí mne. To dostanú tým, ktorým to pripravil môj otec. Keď to počuli ostatní desiatí, namrzeli sa na oboch bratov. Ježiš ich zavolal k sebe a povedal, viete, že vládcovia národov, mocnári im dávajú cítiť svoju moc. Medzi vami to tak nebude. Ale kto sa medzi vami bude chcieť stať veľkým, bude vašim služobníkom. A kto bude chcieť byť medzi vami prvý, bude vašim sluhom. Ako ani syn človeka neprišiel dať sa obsluhovať, ale slúžiť a položiť svoj život ako výkupné za mnohých. Počuli sme slovo Pánovo. Ste niekedy premýšľali o tom, že otec sú ministranti v zákristii? Že kto bude sedieť len tam, pri tých stoličkách napríklad? A tak dneska vám poviem, že o čom sa rozprávali. Pán farár, ktorý čítal evanjelium, ten im povedal, že kto bude mať najkrajší úsmev, tento má za bod a dokonca aj za dva. Takže každý sa snažil urobiť ten najlepší úsmev. Je to v nás. Prosím vás pekne, keď pán Ježiš hovorí, že počuje tú otázku apoštolov, že chceme byť v tvojom kráľovstve, po tvojom kráľovstve. To neznamená, že teraz sa nemáme usilovať, že sa nemáme snažiť, že máme byť nejaký zakrpatený alebo nesnaživý, nemáme chcieť mať jednotku alebo nech dobré, ja neviem, pekný dvor alebo čo už, pekné šaty. To pán Ježiš nechcel povedať. Ale hovorí nám o takom niečom, čo je to služba. A hovorí nám o takom niečom, čo je to pokora. A čo je to nepredbiehaj sa. A to je pre nás všetkých strašne ťažké, že? Takže dnes sa chceme tak určite k pánu Ježišovi o tom modliť. Keď sa pozrieme na tých apoštolov, tak prišli tam dvaja, ale v podstate ešte aj tí desiatí boli takí namrzení, že čo si to oni vypytujú, lebo možno oni potom istom túžili. A komentujú niektorí duchovní autori, tak hovoria, že my všetci sme takí. My všetci túžime a niekedy až tak nesprávne. Takže toto môže byť taká určite veľmi dôležitá myšlenka, ktorú dnes chcem. Pozeráme sa na neho, či je to na kríži, alebo sa na ňo pozeráme, ako on je blízky tým, ktorý bol, alebo ako sa dotýka tých malomocných, to sme dneska v strete, ak by pravda videli, ako toho malomocného sa dotkol, alebo keď sme pozeráme na to, ako sa snaží byť blízky ľuďom, ktorí sú veľmi vzdialení od Pána Boha, boja sa blízk nemu,
Takže Pán Ježiš je pre nás veľkým príkladom pokoji. Takže toto môže byť také určite, za čo sa chceme modliť, keby sme takí boli, že? Keby Pán Ježiš nám dával takú silu. A veľmi pekné je, keď si potom môžete prečítať, kto bude chcieť, ten príbeh proroka Jeremiáša. To bol človek, ktorý bol aspoň 20 rokov mladší ako ja. A mal pred sebou skvelú kariéru kňaza, lebo prvá obeta, ktorú mal priniesť, bola v mene kráľa. Ale on išiel úplne nejakou inou cestou, lebo hovoril v Božom mene jeho slova. Takže každý z nás môžeme byť takými pomocníkmi Pána Ježiša, ako bol Jeremiáš, ktorý žil síce pred ním, alebo ako boli potom apoštoli, ktorí sa tiež veľa ešte museli naučiť, totiž to, že byť takými, povieme, že poslami Pána Ježiša. A určite teraz si všetci spomenú, že kedykoľvek sme v škole preberali, že čo sú to apoštoli, tak sme si hovorili, že to sú poštári, že? Lebo tam je schované to slovo pošta. Takže toto môže byť taká modlitba. Dnešného dňa. Ježišu, daj, aby som bol tvojim poslom. Tam, kde som, kde chodím do školy, doma, alebo kde som v práci, keby som tak vedel niečo z toho tvojho sprostredkova. Keď sa ale pozeráme na Pána Ježiša, máme tu taký veľký kríž, tak určite vnímame jednu veľmi dôležitú vec. Že ten život, ktorý prežíval on, nebol ľahký. On aj tým apoštolom povedal, že môžete piť kalich utrpenia, ktorý ja pijem. A my by sme vlastne mohli si tak uvedomiť, že on pije náš kalich utrpenia. Ťažkosti, ktoré máte, každý niečo prežívate. Vždy, keď pozeráte na Ježiša, tak si môžete povedať, že on sa mi stal podobný. Nielen tým, že vyzerá ako človek, lebo Boh je nekonečný, stal sa človekom, ale že on sa nám stal podobný v tej krehkosti. Takže toto môže byť taká určite veľká posila pre nás. Vždy, keď sa pozeráme na Pána Ježiša, že on rozumie napríklad aj tomu nášmu kalichu utrpenia, každý, čo máte nejaké ťažkosti. Možno niekomu sa dnes nechce ešte písať úlohy, niekto ešte rozmýšľa nad tým, že však som nepoumýval schody. Ďalší rozmýšľa, že zajtra ráno stávam o štvrtej, dúfam, že tam sa nebude dlhá. Už neviem, všelijaké ťažkosti bývajú života, pravda? Tak ja vám prajem, Pán Ježiš, ty pre vás takou veľkou posilou. Sestry, bratia, Boh Otec udelil pokorným svoju milosť a hriešným ponúka cestu pokánia, verných požehnáva. Prosme aj my ochranu nad nami a nad celou cirkvou. Modlíme sa, Pane, vyslíš nás. Aby prenasledovaní pre vieru verili vo vykupiteľskú hodnotu svojho utrpenia, prosme Pána. Aby nadriadení nevyužívali podriadených, ale mali k ním úctu a riadili sa duchom spravodlivosti, prosme Pána. Aby sa ľudia, ktorí konajú zlo, vrátili z nesprávnej cesty, prosme Pána. Aby chorí doplňali na svojom tele utrpenie Krista pre dobro jeho tela, ktorým je cirkev, prosme Pána. Aby sme sa my sami nikdy neodplácali zlým za zlé, prosme Pána. Aby bola vypočutá naša prosba o Božiu pomoc, požehnanie a zdravie pre nášho pána farára, prosme Pána. Aby zosnulí z rodiny Kostkovej a Páničkovej dosiahli miesto pripravené pre nich v nebi, prosme Pána. Pane náš nebeský Oče, vyslíš nás a osvieť nás svojou milosťou, aby sme duchovne dozreli a videli Tvoju dobrotu voči druhým skrze Krista nášho Pána. Amen.
sestry, bratia, aby sa moja i vaša obeta zalúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Prosíme ťa, Bože, oče láskavo, zhliadni na obetné dary, ktoré ti predkladáme, aby táto svätá výmena rozviazala putá našich hriechov skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojím. Hovore srdcia. Amen. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a Večný Bože. Ty si chcel, aby sme Ti odriekaním vzdávali vďaky, aby v nás hriešných zdržanlivo skrotila pýchu a viedla nás na podobňovaniu Tvojej dobroty. Keď sa s chudobnými delíme ho chlieb, preto Ťa velebíme a s nespočetnými zástupmi anielov oslavujeme a jedným hlasom spievame. Ty prameň všetkej svetosti, preto ťa prosíme, posväť tieto dary do sou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvne sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Veľké je tajomstvo viery. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Otče, života a ich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pre Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete. Veď ju k dokonalej láske v jednote s naším pápežom Františkom, našim biskupom Jánom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta, a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosím ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom, jej ženichom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi,
Máš Ty, Bože, Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Pán Ježiš nám učí ceste pokory a na druhej strane nám hovorí, aký sme vzácni v Božích očiach, že môžeme Jeho Otcovi hovoriť rovnako ako On, teda Otče. Modlíme sa túto modlitbu s veľkou dôverou a láskou. Aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame Božiu nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy. Dajte si znak pokoja. Pozvaní na hostinu Baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel do môjho strechu, ale povedzme si, že duša. Thank you.
jasla. Bože, Otče náš, hrúcich, ja prosím, aby Eucharistia, ktorú si nám dala po závodne smrteľnosti, priviedla nás do večnej spásy skrze Krista nášho Pána. Amen. Sa poučím, môžete si na chvíľočku sadnúť. Náš drahý pán farár, že to bolo iba nedávno, keď som vás práve z tohoto miesta vítala v našej farnosti. A teraz, keď prišla táto správa o vašom odchode z našej farnosti, prišlo to ako jasný blesk neba, ale my sme dúfali do poslednej chvíle, že sa to zmení. Priznám sa, že mali sme iné plány, asi aj vy. Veľmi nás to bolí, ale asi aj vás, lebo zanechávame nedokončené dielo. A predsa bez, by sme to tak z ľudského hľadiska chceli zmeniť preto, že vás máme radi, ale bez ohľadu na príčinu či dôsledky vášho preloženia dôverujeme Bohu, že On je nad celou situáciou a že naša farnosť nájde silu opäť sa zomknúť. Pán farár, ďakujeme vám za všetko, čo ste urobili pre našu farnosť a bolo toho veľmi veľa. Už to, že ste pritiahli deti a mládež k viere, že ste pritiahli do kostola aj tých starších, ktorí chodievali iba sporadicky do kostola. A že ste nám ukázali, že s Božou pomocou je možné prekročiť práh svojich možností, svojich daností a sily, keď človek žije s Bohom a dôveruje mu. Naše srdcia sú naplnené vďačnosťou Bohu za vás, za vašu obetavú službu, za to, že vždy ste si našli čas pre pomoc duše človeka, za vašu neskonalú schopnosť rozdávať sa, za vaše príťažlivé homílie, za vašu kreativitu, za vašu ústretovosť, bezprostrednosť, ale súčasne veľkú skromnosť, jednoduchosť. Ďakujeme vám, ale aj za váš humor, za váš úsmev, za to, že ste sa vždy dokázali vložiť, žiť do našich potrieb, do ťažkosti a problémov nás veriacich. A my sme pritom často zabúdali, že aj vy sa potrebujete zastaviť, že aj vy potrebujete načerpať nové sily, lebo vždy ste boli v plnom nasadení pre nás všetkých. Ďakujeme vám, pán farár, za vaše veľké srdce, do ktorého sme sa všetci zmestili. A vedzte, že zanechávate v našej farnosti, ale najmä v našich srdciach hlbokú stopu. Prajeme a vyprosujeme vám pevné zdravie tela a duše tak potrebné pre vašu ďalšiu duchovnú službu, aby ste nielen na novom pôsobisku, na novom mieste, ale na každom mieste až do konca svojich dní cítili a rozdávali Božiu lásku, aby vaša ďalšia životná púť bola v neustálom Božom spojení a objatí, aby vaše telo žilo vďaka vašej duši a aby vaša duša
žila vďaka Bohu. A ešte na záver chcem vám poďakovať za vašich najbližších spolupracovníkov, za spolubratov oltárnych, za nás kostolničky, za naše organistky a za všetkých tých obetavých ľudí, ktorí vám pravidelne pomáhali, či už v kostole, pri upratovaní, pri obetnom stole na fare, ale aj u farnosti. Bolo nám cťou s vami spolupracovať a ďakujeme vám za prejavenú dôveru. A na záver, aby som to odľahčila, tak aspoň toľko, že naozaj niekedy sme vášmu tempu nestačili. Náš pán farár, ona povedala veľa krásnych a pravdivých slov. Ako hovorím, náš pán farár, hoci oficiálne ste našim pánom farárom, myslím si, že hovorím za všetkých tu prítomných, aj za mnohých ľudí, ktorí dnes nemohli prísť, že našim pánom farárom aj zostanete. Určite budete vždy víťaní. Určite tu budete vždy vítaní a keďže máte rád kultúru a umenie, ešte by sme chceli na záver darovať jednu pieseň a vyjadriť to, že vám vyprosujeme to, čo vás nie v tejto piesni, aby bol Pán Ježiš stále vo vás. Ja som ťa stvorila, viem.
svetého príjmania. Ešte mne zo pár slov sa prihovoriť. Počuli sme tu samozrejme, že vďaky a pána Branislava Popelku. Každý z nás tak nejako podvedome túži vždy v takých chvíľach, keď prežíva radosť alebo naopak bolesť, smutok, mať pri sebe svojich najbližších. Tých, ktorí on miluje a tí, ktorí milujú jeho. Pretože je to prirodzené. Boh nám dal dar lásky a láska sa túži rozdávať. Preto každý človek tak túži zdieľať tie svoje radosti a zdieľať svoje bolesti. A vlastne to zdieľanie, to je ten dar, ktorý sme dostali. A druhý dar je dar života. To, že pán farár Branislav Popelka je tu medzi nami, za to ďakujeme aj jeho rodičom. Táto Popelka, ten už tu medzi nami nie je, lebo potleska patril mamičke nášho pána farára, pani Popelkovej. Je to úžasné, že nám vychovala takého kniaza, vychovala z neho úžasného človeka, dobrého, lásky plného. My vieme, že byť matkou kniaza asi nie je jednoduché, lebo musí s ním strádať, že prežíva s ním tie radosti a bolesti a večné vzťahovky. Takže nie je to nič príjemné ani pre ňu. Takže veľká vďaka a príjmite túto kyticu ako symbol úcty, vďaky za vaše modlitby. Oh.
si vážime naozaj vašu prítomnosť, naozaj veľmi úprimne. Chcel by som, tak som to v nedeľu spomínal, že prežiť túto bohoslúžbu ako poďakovanie, tak samozrejme, že v prvom rade poďakovanie Trojedinému Svätému Bohu, lebo sme. Lebo existujeme, lebo sa za nás obetoval. Myslím si, že to nás všetkých spája toto. Určite veľká vďaka patrí mojim rodičom, to ste ma aj predbehli, aj mojej rodine. Keď ste spomínali, že toto teraz hovoril už aj Ivona, áno, že vychovali, tak oni len sami vedia, teda mama teraz, že čo to stalo, že vôbec niečo vychovali do mňa. Ale myslím si, že to už viete všetci, lebo som tu dosť dlho na to, aby som sa pretvaroval, pravda, už poznáte moje chyby. Tí, čo sú mi najbližší, tak tí to najlepšie poznajú. Určite chcem poďakovať veľmi dávnu biskupovi, lebo to, že som tu mohol byť 7,5 roka, tak to je práve jeho rozhodnutie. To bolo to. Určite chcem poďakovať vám všetkým, ktorí, či ste tu prítomní, alebo nie sú tu z rôznych dôvodov, keď je pracovný deň, že sme si s ministrátmi robili takú trošku synu, že taká, že popelková streda. Ale ja by som chcel veľmi úprimne poďakovať, teraz poviem to z postu teda farára, v prvom rade vedeniu mesta a zároveň aj vedeniu našej filiálnej obce, lebo som zažil z ich strany naozaj veľmi takú veľmi dobrú spoluprácu a veľmi si vážim, že hoci sme teda cirkev a potom povieme, že ten štátny sektor, že dokážeme spolupracovať a naozaj nielen ako mesto a obec, ale všetky sféry, ktoré do toho patria. Ja by som sa veľmi pekne poďakoval všetkým zložkám, naozaj. Akékoľvek aktivity sme vymysleli a niekedy viem, že niektorí aj povedali, že čo to už vymýšľame, áno, tak vždy bolo, ja neviem, či po rôzne vonkajšie veci, že bolo treba niečo, takže polícii, hasičom, záchranárom a podobne, vždy to bolo všetko. Či tu, alebo vo filiálnej obci Veľké Odvište, vždy to bolo naozaj veľmi tak odborne. Tá spolupráca bola skvelá, to si veľmi, veľmi vážim. Ďalej chcem poďakovať všetkým, ktorí doplňali to, čo ja som ani si nevedel predstaviť, že do toho patrí. Áno. Takže keď pôjdem do radu, teraz už čakáte, že budem rozprávať ako na konci kalendárneho roka, keď sa robí poďakovania, viem, a do konca kraja, tak sa ospravedlňujem. Ale teda všetkým, ktorí sú tu okolo toho farského života, takže pani kostolníčkám, či v našom kostole farskom alebo filiálnom, určite chcem poďakovať pani organistkám, či tu alebo vo filiálnom kostole. Chcem poďakovať spevokolom, všetkým, ktorí som sa veľmi potešil, že prišlo aj Coro Laudamus. Naozaj oni majú nádherné pašie, to mi bude tak chýbať. Nehovorte to nikde potom, dobre, lebo naozaj tie, neviem, teraz by vypadlo meno autora, Krška tuším, tak to je naozaj krásne dielo. Chcel by som poďakovať určite tým, ktorí sa starajú o kostoly, lebo za tým je celý tým ľudí. Chcem poďakovať ministrantom, aj tých, čo vidíte, aj tých, čo nevidíte, lebo tu chodia aj iní a sú aj teda naše filiálne obci ministranti. Potom chcem poďakovať tým, ktorí sa starajú o výzdoby, ktorí sa starajú o rôzne také veci, ktoré sprevádzali náš duchovný život a dúfam, že budú ďalej fungovať a pôjdu. Takže naozaj celý kopec dobrovoľníkov a ľudí. A to bolo práve to úplne úžasné, že ja si to tak stále viac a viac uvedomujem v živote, že čím menej zavadziate, tým lepšie to ide. Takže pardon, teraz sa potrebujem ospravedlniť vám všetkým, lebo tak ako som spomínal, najmä tí najbližší to tak videli na mne všeličo, tie chyby, to existuje, takže sa vám tak ospravedlňujem za to a aj s vám ďakujem za trpezlivosť, za pomoc, lebo to nie je o farárovi a to je pre mňa to najlepšie, čo som tu prežil, že to je vždy o tom, o tej spolupráci a týme. Tu
Chcel by som poďakovať vám za dôveru, lebo myslím si, že všetci si uvedomujete, že to je práve krásne na kresťanstve, sa to veľmi páči, že my ideme spolu za Ježišom, ale každý sme na ceste a ja som na cieli. Takže to je, takže vy ste boli pre mňa veľký povzbudením a ďakujem aj za vašu dôveru. Čo sa týka toho, že som učil vaše deti, že som, ty sa spolehli častokrát na niečo vodne, čo nemusí byť úplne perfektné. Za to, že ste mali dôveru, za to, že som videl vašu vieru, že ste ma pozbudovali vo veľa veciach, neskutočne, ja si to veľmi vážim. Ďakujem za vašu obetavosť a za takú ľudskú tvár, ktorá je úplne to, čo človek asi najviac hľadá. Ďakujem za nádherné vzťahy, ktoré sme mohli prežívať a za určite priateľstvo. Chcem poďakovať za vašu obetavosť a toho by bolo asi veľa, teraz som si to aj tak mysli poukladal, ale sa mi to rozsypalo, prepáčte. Takže také jedno veľké ďakujem. To je dôležité a osobitne teda ďakujem našim kňazom, ktorí sú tu prítomní a ešte dokonca aj môjmu menovcovi, keď som zbadal, že vošiel do kostola, tak sa strašne potešil. Ďakujem veľmi pekne pánovi farárovi Bolinskému. Nás strašne veľa spája. My máme to, viete, rovnaké meno, rovnaký dátum narodenia, rovnaké farby kostol, rovnaké na rovnakej ulici. Tak to je, čo by nás mohlo rozlišovať, že? Takže si to veľmi vážim. Chcem vám povedať, že je to pekné, že toto nie je posledná omša, to je dobré, lebo ešte aj zajtra a ešte aj piatok ráno, tak to som rád, že teda sa ešte vidíme a určite sa veľakrát uvidíme. Ja ďakujem naozaj za to, že tu som, to sa tak hovorí asi možno frázovi, to, že tak človek tu necháva srdce, že to je tak. Teraz určite to niekto asi chcel povedať, tak poviem, že potom neutekajte nikde, teda len sa presunte tak na školský dvor. Dobre? Ak máte chvíľku ešte čas, viem, že máte veľa povinností, starosti, pracovný deň a tak, takže ja si to veľmi vážim, že ste tu, to som vôbec nečakal a ma to veľmi dojelo. Ďakujem veľmi pekne. Záverečné požehnanie. Pán s vami. Ja by som si dovolil poprosiť pána farára o požehnanie, lebo mi sa páči veľmi ich požehnanie, až môže. Boh požehnaj a ochraňuj vás.
Pán Boh rozjasní svoju tvár nad vami a bude vám milostivý. Pán Boh obráť vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen. Ďakujem aj ja veľmi pekne môjmu bratovi a naozaj dobrému kolegovi, priateľovi, dovolím si tvrdiť, tá spolupráca bola ohromná a Pán Boh to tak zariadil, že sme sa stretli, že naozaj nás tých veľa vecí spájalo v tomto meste a bol si na významnom mieste aj budeš veriť ďalej, ale to si úžasný, pokorný, skromný človek a z toho veľmi vážim. Takže určite tá naša spolupráca sa prejaví aj na ďalej medziľudských vzťahoch ešte. Vychválili sebe, lebo sa slohovuje po slovensku, že vrana k vrane sa dá, takže... Poďte k nimi Božom. Je to taký veľmi ľudský človek a prežíval s nami aj ťažké chvíle, aj chvíle radosti. Bol hlavne veľmi ľudský, to si na ňom vážime. Je taký stmelovací prvok. Ako toľko rôznych partií, spoločenstiev, čo vzniklo počas jeho pôsobenia, je veľmi obdivuhodné. Teraz majú moje decka 12 rokov a naozaj tých 7 rokov s pánom farárom bolo super. Sme sa naučili ako rodina chodiť spolu do kostola a bolo to také, že už aj decka nás ráno budili, že mami, mami, kedy má Braňo a poďme. Takže bolo to super a ja som aj veľmi vďačná za tieto roky. Naozaj si to až teraz pri tom odchode uvedomujem, že aký je to vzácne stretnúť takéhoto človeka, ktorý vám takú tú správnu životnú chvíľu ovplyvní váš rodinný život. A si myslím, že to, čo nám on zapísal do tých našich srdiečok, tak v tých najhorších chvíľach životných si to tam tak vyhrabeme a povieme, že ale Braňo by to asi riešil takto. A takže si myslím, že ho máme na veky v nás. Veľmi mu ďakujem a ľúbime ho. Útechu a aj povzbudenie a chuť do života a keď som si to už myslel, že to úplne vzdám, tak jeho slova ma tak pozdvihli a... Ako povedal nejaký múdry človek, už si nepamätám kto, že svetosť predchádza zdravá prírodzenosť a on bol v plnom význame slova ľudský a to bolo asi aj to, čo veľmi tá človečina, čo priťahovalo ľudí do kostola a teda k nemu. Láskou k tým mladým ľuďom, ktorých priťahol do kostola. Na jeho sväté omše chodili ľudia s radosťou, a tešili sa, priam sa tešili. Ja obdivoval to, že on hovoril k deťom a naraz som zistil, že hovorí k dospelým. A v živote sa mi nestalo, aby som myšlenkovo odišiel počas tej kázne, čo sa mi dosť často pri iných stáva. Svetlo v temnotách tej dobe pre mňa, kde človek vlastne našiel v Bráňovi obrovskú
obrovskú možnosť, obrovské otvorené dvere, ktorý mi vošiel a tak, jak to aj on sám povedal inak na prvej omši, že dvere sú otvorené a čokoľvek dobré vás napadne a chcete zrealizovať, tak máte moju plnú podporu. Pána nášho nám znášal úplne do našich srdc, bol veľmi, veľmi dobrý, proste staral sa o všetkých, od tých najmenších po tých najväčších, po nás už samozrejme starých dedov. Farára sme vnímali ako veľmi ústretového, prístupného k deťom, naše deti si ho obľúbili, vyučuje ich v škole, mladší syn začal ministrovať, s nadšením k nemu chodia a vlastne zapájajú sa do všetkých aktivít. A nieraz inšpiroval, podnecoval mnohým podujatiam v rôznom časovom období, cez sviatky v pôste, cez vianočné obdobie alebo pri pamiatke zosnulých. Ukázal mi to, že tá láska k človeku nemusí byť len cez vieru, ale hlavne to, že je to o tej ľudskosti. Pre mňa to bol naozaj pán farár s veľkým srdcom. Naozaj si myslím, že kopec ľudí, aj čo ja poznám, že pritiahol do kostola na tie jeho sväté omše, ktoré mali to slovo jednoduché zo života, ale od srdca. Toto som si na ňom fakt, že veľmi vážila. A práve rozmýšľam, že kde teraz na tie sväté omše, aby boli také putavé, aby boli také od srdca, aby priviedli do toho kostola toľko detí, toľko mladých ľudí, pretože aj moje deti sa treba spýtajú, mamina, kde teraz budeme chodiť? Decká sú z toho nešťastné, túto prvoprijímajúci. Tí sú nešťastní, tí sa musia z toho trošku spamätať, ale slúbili sme mu, že ho pôjdeme pozrieť, takže deti sa na to tešia, že ho pôjdeme pozrieť. Verím, že teda to, čo sme sa snažili rozsievať a čo aj on zasial, tak prinesie mnohú úrodu v ďalších medziľudských vzťahoch aj tu v Piešťanu či v Orvišti. Primárne rád z ľudskej stránky dokázal mi ukázať pohľad na cirkev, že sa veci dajú robiť so srdcom, ale zároveň aj ľudský. Bol to pre mňa neskutočný človek, ktorý mi dokázal zmeniť pohľad na svet. Moja babička ho mala veľmi rada, bol to jej taký obľúbenec a to, ako dokázal na jej pohrebe urobiť, či už z rozlúčku s babičkou, alebo omšu pre ňu, to bolo pre mňa ako pre človeka, ktorý moc tej viere nedáva. Bolo to niečo neskutočné a verné. Prajem a ja vyprosujem veľa Božieho požehnania aj na novom pôsobisku. Nech mu Pán Božko dá zdravie, spokojnosť, lásku, aby sa mu darilo ďalej. Nech ho Matka Božia ochraňuje.